Požehnaný deň, milí diváci relácie online. Dnes máme tretiu časť príhovoru otca Slavomíra Kostřevu. Ja poprosím o chvíľučku Erika z Byňovského slovenského dohovoru za rodinu, ktorého vítam. Ahoj, Erik. Pochválený byť Pane Ježiš Kristus, ktorým všetkým požehnaný večer. Na veky amen, aby ho za chvíľučku predstavil. Názov je vlastne ten istý stále, ako rozlíšiť falošné zjavenia od pravých. Je to tretia časť. My už sme mali dve časti predtým, naozaj je to zaujímavé, pretože vlastne otec Slavomír odpoveda na tie časté otázky, ktoré sa nás pýtate ku zjaveniam, ktoré zjavenia, aké zjavenia, čomu veriť, neveriť, na čo sa spoliehať, čo kontrolovať a tak ďalej. Pozrite si aj tie predošlé časti, viete dobre, že na YouTube Slovenský dohovor za rodinu viete to nájsť. Máme už urobené zoznamy, to znamená, že keď si dáte podľa jednotlivých nejakých tém, tak viete nájsť podľa zoznamov. Ak nie, dajte si do vyhľadávača otec Slavomír Kostřeva, Slovenský dohovor za rodinu a tie prvé dve časti tam nájdete. My najprv si vypočujeme, potom máme také tri body, na ktoré chceme upovedomiť vašu pozornosť, ale ja sa opýtam, Erik, máme otca Slavomíra Kostřevu tak relatívne čerstvo. On sa ku nám dostal ako, alebo kto on je? Je to poľský kňaz, ktorý vlastne sa venuje tým mariánskym zjaveniam, je známy. Takisto má za sebou veľmi, veľmi taký silný príbeh, pretože on pri narodení, vlastne oni sa narodili ako dvojčatá bratia. Ich mama trpela chorobou sklerózou multiplex a lekári ju vlastne presvedčali, aby išla na potrat, lebo jej telo ten porod nemusí vydržať, a zvlášť, keď sú to dvojčatá a dnes sú z tých dvojčiat dvaja kňazi, čiže má ešte brata, obidvaja sú kňazi a naozaj kňazi, ktorí hľadajú pravdu a ktorí hlásajú evanjelium. Super. Tak ja verím, že budeme mať aj ďalšie príhovory od neho. Poďme si teda vypočuť tento príhovor a my sa po príhovore prihlásime na pár minút. Ale ako vedia byť ľudia nemúdri? A Boh by nikdy nepripustil to, aby takto povedal cez kňaza. Teraz, do konca tohto mesiaca, Rusko napadne Polsko. Musíte niečo spraviť, lebo ak to nespravíte, príde veľký trest. A keď sa celá biskupská konferencia nezíde na Jasnej Gure, tak pošlem na Polsko veľký trest. A Boh si nikdy neprotirečí. Ak dáva cirkvi odporúčania, určité normy, ako postupovať, že zjavenia musia byť skúmané a to vyžaduje aj čas, tak nikdy nie takto, pomocou takýchto posolstiev, ktoré budú ultimátom, že budú nútiť cirkev konať pod vplyvom času. O dva dní príde nejaké nešťastie, keď nesplníme to alebo to. A múdry biskup povie to. Tak dobre, o mesiac zvolám komisiu a preskúmame, či hovoríte pravdu. Ale veď za 3 dní príde nejaký koniec sveta. Tak múdry biskup povie, tak za 2 alebo 3 mesiace zvolám takúto komisiu, aby týmto viac ukázali takejto osobe. Počúvajte, Boží duch cez teba nehovorí. Boh si nikdy neprotirečí. Skutočné posolstvo, napríklad to fatimské, ono samozrejme obsahovalo určitú výstrahu pre svet, dokonca aj predpoveď určitých trestov, ktoré prídu na svet. Pana Mária predpovedala prvú svetovú vojnu, druhú svetovú vojnu. Povedala, čo sa musí stať, aby svet sa vyhol týmto vojnám. Tam nebol nejaký časový nátlak, že máte niečo spraviť za mesiac alebo za rok, lebo dáva cirkvi čas a slobodu v rozlišovaní. Ale na nešťastie tu sa stali určité zanedbania a blúdy z Ruska sa rozliali na svet. Cirkev zaspala, a to na nešťastie. Ale tiež boli také osoby, ktoré odpovedali na výzvy Márie. A také Portugalsko bolo ochránené od druhej svetovej vojny, lebo veľa laikov odpovedalo na túto výzvu. Čiňte pokánie, modlite sa rúženec a obracajte sa. A to isté hovorí dnes Panna Mária, a to vo mnohých miestach na celom svete. A k tomu my nepotrebujeme odporúčanie biskupa alebo pápeža.
keď počujeme, obráťte sa, postite sa, modlite sa rúženec. Lebo to je samozrejme, že to máme robiť. A ďalej, falošné sú zjavenia, ktoré neustále znevažujú hodnotu konania vykonané cirkvou, a to v dobrej viere. A o čo tu vlastne ide? Dnes napríklad sa množia posolstva, ktoré znevažujú hodnotu vážnosti intronizácie Krista za kráľa Polska. A veľa sa ma ľudí na to pýta, tak oče, ako je to vlastne s tou intronizáciou? Vykonala sa, alebo nie? Lebo jedno posolstvo hovorí, áno, Pán Ježiš to uznal. Ale naraz traja, nejakí vizionári, pseudomistici hovoria, nie, nám Ježiš hovorí, že sa to nevykonalo a treba nápravu. Alebo že Boh sa dožaduje nejakého dodatočného konania. Že ako keby sa to splnilo, ale sa to nesplnilo. A to je taký chaos, a len preto, aby sa rozdelili veriaci a pastieri. Aby náhle veriaci videli vo svojich pastierov nie tých, ktorí sú pastieri, ale nepriateľov. A toto je konanie zlého ducha. To je spochybňovanie hodnoty konania vykonaného v dobrej viere cirkvou. A to nie je podstatné, či to bolo literálne, presne spravené, ako to hovorilo posolstvo. Ale možno tam bol dobrý úmysel. Dokonca, aj keď kňaz sa v niečo môže pomýliť, v nejakej správe, ktorá sa týka duchovného vedenia, môže spraviť nechtiac nejakú chybu. To znamená, že cirkev v milosti doplňa, že je nad tou chybou a to, čo ten kňaz robí, prináša dobré ovocie. Ako napríklad, keď bola taká nehoda, konkrétne autonehoda. Auto prešlo ženu na priechode prechodcov a ona zomierala. A ja som práve náhodou tadiaľ prechádzal a rýchlo som vyšiel z auta. A to bolo v mojich prvých rokoch kňazstva. A z toho stresu som si rýchlo nevedel spomenúť slova na rozhrešenie, lebo som jej chcel dať rozhrešenie. A ja som sa potom zamýšľal, či toto rozhrešenie bolo platné alebo nie. Možno, že som niečo skomolil. Tak bolo to platné, alebo nie? Veď predsa v tom sa nedá nič zmeniť. A to zameniť niečo v týchto slovách. Tak ako sa vám to zdá? Či to rozhrešenie bolo platné, alebo nie? A určite som sa v tom pomýlil. Bolo platné, alebo nie? Povedzte. Samozrejme, že platné. Každému z nás rozum to hovorí, že bolo platné. Lebo tam bol úmysel a ja som len človek a môžem konať v strese. Ale predsa Boh je nad týmto všetkým. A to isté v cirkvi, v rôznom konaní. A tu niekto náhle hovorí, že niečo sa nesplnilo, ako to presne malo byť. Hovorí, toto konanie je neplatné, Pán Ježiš nie je kráľom Polska a na Polsko príde veľký trest. A diabol si tu vyvádza. A čo ďalej? Boh v žiadnych posolstvách, ktoré od Neho pochádzajú, nikdy nevyžaduje žiadne zbierky peňazí na nejaké konkrétne ciele alebo konkrétne sumy. Napríklad desatina. A tu na nešťastie sa množia takéto druhy posolstiev, kde konkrétne Ježiš požehnáva desiatok, ktorý ľudia dajú na nejaký cieľ. Dokonca aj nejaký šľachetný, ktorý niekto robí. A nikdy Boh nehovorí o konkrétnych kvotách, ktoré ľudia majú dávať. A to už vôbec nehovorím, že dokonca o nejakých zbierkach peňazí. O nič také nehovorí v zjaveniach, ktoré sú potvrdené cirkvou. A falošné sú tiež zjavenia, alebo posolstva, ktoré protirečia rozumu, alebo zdravému úsudku, odkrývajúc nejaké senzácie, čo sa týka prírodných vied. Asi pred 15 rokmi som sa prvýkrát stretol s takým prípadom človeka, ktorý je akože stigmatik a má také stigmy, také veľké, hrozné, na rukách a na čele taký kríž. A on tvrdí, už vtedy, pred 15 rokmi, hovorí deň, mesiac a rok, že na zem zautočia mimozemšťani a že dôjde tu k apokalypse. A on chodil s týmito stigmami. A práve toto malo presvedčiť ľudí, to, že on hovorí pravdu a že je to od Boha.
A tu je na mieste taká rozvaha, lebo zlý duch môže hocičo napodobniť. Môže napodobniť nejaké stigmy. Môže napodobniť hociaké nadprirodzené dary, že niekto má dar uzdravovať, že má dar vyháňať zlých duchov. A zlý duch môže dať človeku všetky dary, ale preto, aby zlákal ostatných na zlú cestu. A ľudia nad tým žasnú, že on uzdravuje, že on vyháňa zlých duchov, že on kriesí alebo robí ešte niečo iné. Ale nedávajú tak pozor na tieto veci. A tiež raz jeden pseudomistik tu v Poľsku hovoril už také zázraky, že Gewont, vieme, čo to je Gewont, je to hora v Zakopanom, že je to tak naozaj nejaký tvor, ktorý tu nám zanechali mimozemšťania. A že tá postava, to nie je postava spiaceho rytiera. Ten výzor nám vyjadruje rôzne veci, ale vlastne nejakého jaštera, predpotopné zviera. Ale že nám títo mimozemšťania zanechali odkaz, že boli na tomto svete, že stále tu majú kontakt, že oni vplývajú na ľudí. A on začal rozposielať takéto posolstva a samozrejme tiež robil zbierku. A čo je zaujímavé, tento človek mi napísal a chcel podporiť môj evangelizačný program, aby som mu dal svoje číslo účtu, ale ja som mu ho nedal. A toto bolo zaujímavé. Tak ako keby sa bál, že ja ho odhalím. Ale už na začiatku tejto konferencie som povedal, že nebudem konkretizovať žiadne mená. Tak ani teraz nepoviem, o koho konkrétne ide. Ale ak by to niekoho zaujímalo, tak po konferencii mu to môžem povedať. Takže takéto veci sa dejú, ktoré zosmiešňujú náuku a zdravý úsudok. A takisto falošné sú posolstvá, ktoré spochybňujú význam alebo základ modlitie, ktoré sú už s cirkvou uznané, a to 10 ročia. A taktiež nedávno jeden pseudomistik, falošný prorok, bol laik, prišiel s informáciou, že každá korunka Božieho milosrdenstva, ktorú sme sa doteraz modlili, je neplatná, lebo ona nie je taká, ako ju chcel Pán Ježiš Kristus. Lebo Faustina sa pomýlila v nejakom slove. A to treba zmeniť. Jednoducho to treba zmeniť. A všetky tieto korunky, ktoré sme sa doteraz modlili, nemajú žiadnu cenu. Lebo náhle sa tomu pánovi zjavil Pán Ježiš Kristus a povedal, že to treba zmeniť. A hneď nejaký človek sa môže chytiť za hlavu. O páni, toľko mojej práce, námahy, toľko modlitieb, toľko premárnených hodín, lebo niekde som spravil chybu. A ani som o tom nevedel. A Ježiš hovorí, toto všetko doteraz nebolo platné. A teraz to máte robiť tak, ako to má byť. A ak sa s takýmto niečím stretneme, tak buďte si istí, že to nie je od Pána Boha. A takisto falošné sú posolstva, ktoré vzbudzujú nechuť alebo nenávisť k blížnemu a hlavne k osobám zasveteným Bohom. Hlavne ku kňazom, alebo k biskupom, alebo k pápežovi. A koľko je dnes takýchto posolstiev? Pseudozjavení, kde pápež je nazývaný antikristom. A nikdy Boh v žiadnych posolstvách nevystúpi proti prikázaniu lásky, a to k blížnemu. Ale samozrejme, hoci kto môže zblúdiť, môže zblúdiť biskup, môže zblúdiť kňaz a môže zblúdiť aj pápež. Ale nikdy Boh nesformuluje túto vec takým spôsobom, ktorý by znevážil človeka, a vyjadrenie nejakých agresí k týmto osobám, ktoré by mohol cez použitie týchto titulov ponížiť. A dnes na nešťastie je toho mnoho. A skôr Boh v posolstvách od neho vyzýva k modlitbe. Za cirkev, za pápeža, za biskupov. Stále pravdivé posolstva vyzývali k takejto modlitbe. A nikdy nie k odporu nenávisti. A ďalšia vec, o ktorej som už dnes hovoril, Boh nikdy nedá posolstvo cez laikov alebo kňazov, ktorí žijú v zjavnom vzdore k cirkvi a k autoritám. Boh veľmi oceňuje a požehnáva poslušnosť. A je veľmi dobre sa tu pozrieť na jeho svätých, ktorí prechádzali cez naozaj ťažké skúšky poslušnosti a boli im pripisované tie najhoršie veci.
vrátane toho, ako boli považované posolstva sestry Faustíny. A ten kňaz Sopočko, je dobré, že je blahoslavený a dúfam, že bude svätý. Čo si on prežil, čo sa týka týchto zjavení? Čo bolo pripisované Faustíne dlhé 10 ročia? No a čo, neporadil si s tým Pán Boh? Poradil si s tým. A Faustínu si dnes ctíme. Najznámejšia sveta, polská sveta vo svete. A jej posolstva sú preložené do najväčšieho počtu jazykov po Svetom písme. Tak čo, dal si Pán Boh rady? Dal. A zrazu tu máme odporujúcich kňazov, odporujúcich laikov. A zrazu oni majú byť tým nástrojom Boha? Lebo Boh nikdy nekoná v duchu vzbúry, v duchu neposlušnosti a nikdy tomu nepožehnáva. A pozerajme na príklady svätých. A to, na čo je dobre sa sústrediť, je, že tieto posolstva nám dajú veľmi konkrétne odkazy, ako máme konať v každodennom živote a predovšetkým pozerajme sa na ovocie a to našej každodennosti. Či sa obraciame pod vplyvom týchto posolstiev, či viac milujem Boha, či viac milujem blížneho, či sa viac snažím žiť podľa Božej vôle, či prikladám väčšiu váhu k tomu, aby som plnil Božie prikázanie, či sa viac otváram na Svätého Ducha, či pod vplyvom týchto posolstiev sa otváram k častejšiemu príjmaniu sviatosti a hlavne k svätému príjmaniu, či mám väčší úctu k Eucharistii, či praktizujem pravidelnosť svätej spovede, či som otvorený tiež na Božie slovo, či čítam viac sväté písmo, či v mojom srdci sa nachádza miesto pre Ježiša, pre Máriu, alebo pre svätých, či tiež dokážem milovať pápeža, a to bez ohľadu na to, či s ním súhlasím, alebo nie. Ale ak s ním nesúhlasím, tak prinajmenšom sa za neho modlím a nehovorím o ňom zle. A hodnotiť jeho náuku majú právo biskupy a kardináli, ktorí majú k tomu autoritu. A tiež treba preskúmať, či tieto posolstvá, ktoré sa objavujú, nesústredujú našu pozornosť len na nejakých okrajových veciach. A to z pohľadu videnia cirkvi alebo nášho života. A tak sa niekedy stáva, a to v prípade falošných zjavení. Len nejaká okrajová vec, nejaká drobnosť, ktorá je zveličená. A to, čo je podstata, zostáva na boku. A tiež nemôže byť nejakou mierkou, či dané zjavenie je skutočné alebo falošné, či proroctvo, o ktorom sa hovorí v týchto zjaveniach, sa splnilo alebo nie. To znamená, že ak v nejakom posolstve je povedaný nejaký dátum, tak pritom už musíme byť veľmi opatrní, keď sú nám podávané konkrétne dátumy. A samozrejme, že keď sa toto nesplní, tiež to o niečom svedčí, lebo to by znamenalo, že Duch Boží zavádza, klame. Ale napríklad, ak sú falošné posolstva, o ktorých som už veľakrát hovoril, o tých Strevignano-Romano, ktoré sú 100% absolútne falošné, lebo tam čo proroctvo, to je predpoveď nejakých katastrof, nešťastí, ktoré majú alebo už postihli zem, a to sú tak všeobecné posolstva, ktoré sa môžu stať za každých okolností. A to nám nedokazuje to, že tieto zjavenia sú pravdivé a autentické, lebo musíme sa pozerať na tieto posolstva ako na celok. A Ježiš Kristus je ten istý a nikdy nekáže to, čo by už oznámil predtým. A predovšetkým nikdy neohlasuje seba samého ako iného, ako sa nám predtým zjavil. A stále sa nám zjavuje ako Boh lásky, milosrdenstva, odpustenia. Boh, ktorý nám dáva šancu sa obrátiť. Ale tiež je Boh, ktorý je spravodlivý. A toto nemôžeme zľahko vážiť. A ak v nejakom posolstve je tento duch milosrdenstva, lásky, spravodlivosti, pokoja a nádeje, to pochádza od Boha. Ale ak to je duch strachu, hrozieb, odsúdenia, vojny, strachu, tak toto nepochádza od Boha. A práve také sú posolstva Strevignano-Romano. Ale nie iba toto. Tak všeobecne v týchto posolstvách, ktoré pochádzajú od Satana, máme dočinenie s karikatúrou Boha, s deformáciou dobrej noviny. Satan chce v nás vzbudiť nepokoj, znechutenie. Áno, znechutenie. A akým spôsobom?
Ak máš niečo spraviť, ak si to prečítaš, tak náhle sa ti zdá, že to nemôže spraviť. Napríklad je množstvo takých posolstiev, kde jedine tí budú spasení, ktorí budú každý deň sa modliť 5 rúžencov a budú sa postiť pondelky, stredy a piatky. Ale môžu sa objaviť takéto posolstva, kde to bude vyžadované. Ak to je potrebné pre niekoho svetosť, ale toto nemôže byť podmienka niekoho spási alebo straty večného života. Ak by niekto počul, že ak sa nebude postiť pondelky, stredy a piatky, a to o chlebe a vode, tak bude v rozpaku, keď nie je toho schopný. Napríklad ja nie som schopný, aby som sa modlil 5 družencov denne. A tak títo ľudia sú v rozpaku. A takýchto posolstiev dnes máme veľa. Prinášajú nechuť. A množia sa rôzne druhy praktik, že človek namiesto toho, aby sa sústredil na rodinu, na manželstvo, na plnenie svojich povinností, tak to by ani z kostola nevyšiel, lebo bude zahltený rôznymi záväzkami. A musel som aj napomenúť jednu takú ženu, ktorá tak z času na čas sa ma opýta na rôzne veci, že ona už tak úplne zanedbala svoju rodinu, svoje manželstvo, svoje povinnosti, záväzky, lebo stále niečo nové, stále nejaká nová modlitba, nejaká ďalšia forma náboženskej praktiky a tak ďalej. Muž sa na ňu sťažoval a deti boli zanedbané, lebo ona bola stále v kostole vystrašená, lebo ak by ona niečo nespravila, oni by boli zatratení. A teda Boh nikdy od nás nežiada veci nemožné. On predovšetkým chce premenu nášho srdca. Chce naše obrátenie, ale také, ktoré nás nikdy neotiahne od nášho poslania. A už sa nám pomaličky končí čas a preto vyberám len to, čo je najdôležitejšie. A možno by som ešte tak dopovedal, že na internete sú v rôznych miestach točené videá a je v nich ukazované, že sa tam vyskytuje nejaké nadprirodzené javy, nejaké točiace sa slnko alebo niečo iné, alebo niekde došlo k manifestácii zlého ducha. A to je taká zvodná práca takýchto miest. Lebo keď sa tam niečo také stalo alebo nestalo, to neznamená, že sa tam uskutočnilo nejaké zjavenie. Jednoducho sa nepriviazujme k takýmto videám. A niekto to napríklad vysiela aj z miest, kde také zjavenia sú a púšťa niečo, čo je na hrane nejakého zázraku. Na čo to vlastne je? Či to tiež nie je nejaká forma odvrátenia pozornosti od toho, čo je podstatné? Čiže od myšlienky posolstva a sústredenie sa na niečo, čo nie je podstatné, na nejaký fenomén. A niekto potom prichádza na toto miesto, sväté miesto, a namiesto toho, aby sa otvoril milosť tohto miesta, a to cez modlitbu, svetú spoveď, Eucharistiu, tak stále je zapozeraný na rôzne druhy sôch, prírodu, pozerajú sa do slnka a ničia si oči, či náhodou ono nezačne tancovať. Lebo oni chcú byť svedkom tohto fenoménu, ktorého svedkom bol aj niekto iný. A nepozeraj sa do slnka, či ono tancuje alebo nie, alebo na ten strom, či on teraz spadne alebo nespadne. A nemusí sa pozerať na nejaké sochy, či z nich teraz bude prúdiť nejaká voda, či krv, lebo aj toto diabol môže napodobniť. Nesústreď sa na to, ale sústreď sa na tú hlavnú myšlienku posolstiev. Predovšetkým sa pozeraj, keď si v kostole, na Krista, na Krista. Raz som prišiel s pútnikmi do sanktuária, kde bola tiež taká zázračná socha, diali sa tam určité fenomény a všetci pútnici utekali k tejto soche. A hneď pred nimi bola vystavená Najsvätejšia sviatosť oltárna. A Pána Ježiša nechali na boku a utekali sa pozerať na túto sochu, urobiť si fotky, lebo niečo sa môže udiať. A to namiesto toho, aby si kľakli pred Pána Ježiša. A toto nebolo správne. A takýchto vecí sa musíme vyvarovať. Takže mohol by som o tom ešte veľa hovoriť, ale čas sa nám skončil. Takže Bohu odajme naše srdcia, naše myšlienky, naše duše, aby v nich konalo Božie slovo, ten skutočný duch Boží. Modlíme sa o múdrosť, potrebné dary a milosti, aby sme tak vedeli odčítať znaky prítomnosti Boha.
a to v našom obyčajnom živote. A tak vedeli milovať naše kostoly, naše farnosti, lebo tam máme všetko, čo je potrebné, aby sme boli svätí. Máme tam všetko. Pod Tvoju ochranu sa utiekame, Svätá Božia Rodička. Neodvracaj zrak od našich prozieb. Pomôž nám núzi a z každého nebezpečenstva nás vysloboď. Ty Panna slávna a požehnaná. Nech vás blagoslaví Bůh všemohúc, Otec i Syn i Duch Svätý. Tak sme opäť späť. Ja sa hneď opýtam, lebo to už bolo také konkrétne, veľa takých konkrétností tam bolo, tak si to tak trošku utrasme. Erik, aké ďalšie znaky pre falošné zjavenia sú? Popíšme si konkrétne udalosti, ktoré sa stali. Na začiatku sa otec Slavomír vracia vlastne k situácii, ktorú som zažila ja na vlastné oči a uši, lebo som bol s otcom Žníkom a o tejto situácii mi porozprával, kde vlastne v Poľsku otec Nižník je katolícky kňaz, ktorý mal zjavenia svätého Andreja Bobolu, ktorí boli preskúmané v cirkevých vlastne v Poľsku, uznal aj biskup, aj vlastne jezuiti, keď svätý Andrej Bobola bol jezuita, tak oni tie historické veci a vlastne tie veci, ktoré to zjavenie dostával otec Nižník, tak potvrdili, že naozaj je to tak. No a jedna pani si vymyslela v podstate, že otec Nižník mal okrem zjavení svätého Andreja Bobolu aj zjavenia svätého Maximiliana Kolbého a v tých zjaveniach mu bolo povedané, že ak sa Poľská konferencia biskupov do mesiaca nezíde na Jasnej Gore, takže Rusko napadne Poľsku. Samozrejme, on hovoril, že to je absolútny blúd, že musel si vypočuť veľa telefonátov a vyvrátať vlastne svojim kolegom, kňazom aj predstaveným, že nič také nikdy nezaznelo. Čiže aj takýmto spôsobom vznikajú tie falošné zjavenia, alebo tá pani tvrdila, že vlastne má nejaké také mystické zážitky. A tu vlastne upozorňuje na to, že v tých pravdivých posolstvách nikdy nezaznievajú ultimáta. Boh si nikdy neprotirečí, čiže napríklad v takej Fatime bolo síce povedané, čo máme robiť, ale neboli tam dané presné dátumy a nebolo tam povedané, že ak do toho a toho nespravíte to a to, tak sa udeje to a to aj. Čiže naozaj Boh v takej slobode necháva ľudí, ako to je také, ja si to predstavujem tak, že naozaj aj my vieme, že napríklad ľad na rieke sa topí a keď budeme po ňom chodiť, tak raz sa prelomí, pretože ten ľad bude tenčí a tenčí, raz to praskne. A Boh takisto jasne pomenuje veci, ak budeme hrešiť, no tak raz ten hriech priniesie svoje dôsledky a takýmto spôsobom vlastne aj v tých zjaveniach určite rozpráva. Čiže naozaj vo Fatime to bolo tak, otec Slavomír hovorí, že bohužiaľ cirkev pri tých zjaveniach vo Fatime zaspala a Portugalsko bolo jediné, ktoré počúvalo čo Panna Mária žiada v týchto zjaveniach a naozaj bolo uchránené aj od tej revolúcie komunistickej, ktorá prebehla pred druhou svetovou vojnou v Španielsku a neprešla za hranice, nedostala sa do Portugalska a taktiež aj počas druhej svetovej vojny, kde Portugalsko nebolo druhou svetovou vojnou, ktoré vôbec zasiahnuté, respektíve vôbec zasiahnuté. A potom otec Slavomír pokračuje, že takým ďalším znakom falošných zjavení je spochybňovanie konania, ktoré konajú v dobrej vôle pastieri, čiže biskupy, pri aktoch napríklad zasvetenia. On tu spomína konkrétnu vec v Poľsku, takú, ktorej sa často rozpráva, a to je intronizácia Poľska, vlastne Kristovi kráľovi, čiže vyhlásenie Krista za kráľa Poľska, a sú tam rôzne aj zjavenia, ktoré hovoria, že to nebolo spravené správne, že mohli také slova byť alebo onaké slova a že vlastne naozaj v pravých zjaveniach sa nespochybňuje úprimný akt cirkevných predstavení. Takisto v žiadnych pravých zjaveniach sa nehovorí o nejakých peňažných zbierkach, čiže že konkrétne treba vyriešiť to alebo to a ak sa to neudeje, tak proste tie požehnania neprídu alebo o nejakých konkrétnych sumách. Taktiež treba spozornieť pri zjaveniach, ktoré sa priečia zdravému rozumu. O tom rozpráva také pekné príklady, kde vlastne spomína tých mimozemšťanov rôznych, kde napríklad jedno z tých zjavení hovorí, že kopec pri Zakopanom je vlastne nejaký mimozemský jašter. Práve v Zakopanom blízko toho kopca my budeme mať 24-hodinový rúženec do pár dní. Čiže pozrieme sa, určite tam toho jaštera Ak nájdeme, tak vám povieme, ale predpokladám, že žiadny ešte tam nebude. Čiže
Takisto falošné sú zjavenia, ktoré spochybňujú význam modlitieb, ktoré sú cirkvou uznané už dlhé 10 ročia. A tu konkrétne si treba pripomenúť korunku Božieho milosrdenstva. Ja som sa tiež s tým stretol, kde napísali ľudia, alebo mal som také vlastne také maily, kde mi posielali naozaj z toho zjavenia, predpokladám, že to bolo, kde nejaký laik tvrdil, že má zjavenie Ježiša Krista a on vlastne hovorí, že tú korunku sa majú modliť ináč, že tam sú pozmenené slova, že sestra Faustina sa pomýlila a že tie korunky, ktoré sa modlili doteraz, sú neplatné. Čiže toto je určite blúd. Mm-hmm. No teraz asi treba tak jasne popísať, lebo to tam aj bolo, tak zopakujme si, že popíšme si prvky, ktoré v pravých zjaveniach nikdy nie sú, ale sa ani nikdy neobjavia. Tak falošne sú zjavenia určite tie, ktoré vzbudzujú nechuť alebo nenávisť blížnemu, alebo napríklad k zasveteným osobám, čiže kňazom, biskupom či pápežovi. Boh nikdy nevystúpi proti prikázaniu lásky. Boh nikdy nechce znevážiť človeka a naopak v tých pravých zjaveniach vlastne vždycky Boh vyzýva k modlitbe za zasvetené osoby, či už za kňazov, či za biskupov, či za pápežov. Čiže na to si treba dávať veľký pozor. Takisto Boh nikdy nedá zjavenia cez kňazov či laikov, ktorí sú vo vzdore voči cirkvi a cirkevným predstaveným autoritám. Pretože Boh požehnáva poslušnosť. Musíme sa pozrieť na svätých, aby sme si to uvedomili. Aj napríklad Páter Pio, ktorý bol niekoľko rokov bol zakázaný slúžiť svätému omši či spovedať. Páter Dolindo, ktorý bol dokonca vo väzení, ešte v čase, keď kongregácia pre náuku viery, neviem presne, ako sa v tom čase volala, ale mal ešte celý vlastne, kde je tých kňazov, ktorí boli skúmaní, o ktorých sa tvrdilo, že sú problematicky, tak umiestňovala, kde on niekoľko desiatok rokov sa mi zdá, že to bolo viac ako 10 rokov, nečne až 20 rokov, takisto bol prenasledovaný takýmto spôsobom a bol poslušný. A ja zase len tak pripomeniem, že aj tu na Slovensku otec Maroš Kufa, ktorý síce si nedáva servítku pred ústav, vždycky pravde povie to, čo si myslí, proste nezaobaľuje tie svoje slova do nejakých takých pozlátok, ale naozaj hovorí jasne a on napriek tomu vždycky poslúchol svojho biskupa. Čiže naozaj tá poslušnosť je taký poznávací znak, pretože Boh nikdy nekoná v duchu vzbúry. A takisto sa musíme pozerať na ovocie posolstiev. Či žijeme pomocou tých posolstiev, či nás posúvajú viacej k sviatosti, či žijeme viac sviatostným životom, či máme viacej lásky k blížnemu, či milujeme viac cirkev, či milujeme viac svätých, či milujeme viac Pánu Máriu. Čiže toto je také naozaj, treba sa samých seba pozorovať, že nie nás tie posolstva alebo zjavenia posúvajú. Takisto si všímajte, či sú v posolstvách nejaké konkrétne dátumy, ak sa nesplňa, tak je veľký predpoklad, že to posolstvo je nepravdivé. Otec Kosčeva sa tu dosť tak ostro obul do zjavení v Trebiňanu Románu a tvrdí, že na 100% nie sú práve, že sú falošné. Ja by som až celkom tak, ako si nedokázal, možno, že má viac informácií, ako mám ja, ale v podstate naozaj stretol som sa s tým, že ten taký pohľad na tie zjavenia v Trebiňanu Románu je taký, že sú tak teologicky plítke, že nemajú hĺbku, že naozaj sa tam povie nejaká jednoduchá nejaká teologická poučka, ako keby, alebo proste nejaká taká situácia, ktorá je jasná, alebo ktorá sa dá očakávať v tých udalostiach, ktoré sa majú udiať, a potom, že sú tam samé strašenia a samé nešťastia. Je. Čiže že šíria hrôzu a strach. Otec Lomit si dovolí tvrdiť, že sú 100% nepráve. Ja si to tvrdiť nedovolím, ale je to dosť možné, čiže treba byť veľmi opatrný pri týchto zjaveniach. A taktiež v posolstvách falošných sa tvrdí, že spasení budú len tí, ktorí sa napríklad modlia určitý počet ružencov, alebo sa postia povedzme 3 dní v týždni, čiže nejakým spôsobom sa obmedzuje tá možnosť byť spasený na základe nejakých kritérií. Čiže Boh takto nikdy nekoná, nikdy neobmedzí. Napríklad ja si dokážem predstaviť akože pravdivosť tohto tvrdenia, ak si predstavím nejakú matku 10 detí a v nejakom zjavení by sa žiadalo, aby sa postila 5 dní v týždni a modlila sa 10 ružencov za deň, čiže tým pádom to nie je reálne, pretože by nemohlo fungovať. Ne? Čiže naozaj tak, Boh má pre každého vlastnú cestu a určite sú nejaké návody, ako postupovať vo svetosti, ale tie návody nie sú pre každého. Tak, toto vlastne nás privádza k tej opačnej strane. Čo vlastne pri tých zjaveniach hľadať, na čo sa sústreďovať,
aby nám tie zjavenia pomohli v našej osobnej spáse. My hovoríme, vždy opakujeme dookola, opakujeme to, že vlastne zjavenia nie sú pre našu spásu potrebné, ale môžu nám pomôcť. Takže tam bolo aj spomenuté, že na čo sa sústredí, čo by nám pomohlo, malo pomôcť tej našej osobnej spáse. Čiže naozaj Boh o nás nežiada nemožné veci, to si musíme uvedomiť, a nepodmienuje našu spásu konkrétnym počtom nejakých úkonov modlitebných. A taký ten posledný problém, vlastne, na ktorý sa naozaj musíme pozrieť bližšie, je problém, ktorý môže spôsobovať odklon od viery, až je sústredenie sa na to také nadprirodzené, na to také zázračné javy. Ja neviem, to otec Kostia tam spomína napríklad to točenie slnka, ako ja to vnímam, lebo v Medžugorí som bol viackrát a naozaj vidím na hlavne Taliani sú tým takí známi, že oni miesto toho, že by chodili na sväté omše alebo adorovali, tak chodia po Medžugorí a pozerajú sa do neba a čakajú, kedy sa roztočí slnko, alebo pozerajú na križiavac, kedy sa začne točiť kríž a vonku je vyložená adorácia, tam je krík, hluk a debaty o tom, hej, že jak, a fotia si slnko, keď hoci čo sa udeje, už nie je tam ruch. Či naozaj usledujú sa na tieto veci, takisto je treba si dať pozor, aby sme sa nezamerali na nejaké javy spojené so sochami, spojené s ikonami, spojené s nejakými obrázmi či rôznymi inými predmetmi. Aj tu hlavne ide o tie také môžeme slzenie, alebo proste ak sochy mirujú, keď tečie olej, alebo vlastne pláču krv. Otec Kočeho vlastne z vlastnej skúsenosti tiež hovorí, že zažil to na vlastné oči. Bol na jednom zájazde, kde prišli na miesto, kde sa diali takéto veci a hovorí, že bola vyložená sviatosť oltárna a celý autobus okolo sviatosti prebehol, ani si ju nevšimol a utekali k soche, ktorá mala plakať a všetci si ju tam fotili, obzerali a modlili sa pri nej a Ježiša Krista v Eucharistii si ani nevšimli. Ja len tu taký príklad zo Slovenska, o ktorom som už raz rozprával, ale aj tu sa diali takéto veci v jednej z reholí, kde naozaj jedna ikona plakala a vlastne keď sa začali skúmať tieto veci, tak bolo zistené, že plakala kvôli tomu, že tam bola jedna novícka, ktorá robila čiernu mágiu a v exorcizme vlastne diabol prezradil, že keď sa exorcista pýtal, že vlastne prečo si ty vlastne spôsoboval to, že svätý predmet plakal, že vlastne ako keby si potvrdzoval tú nejakú nadprirodzenú zjavu v súvislosti s katolíckou vierou, ako keby jej, tak diabol odpovedal, že preto, aby sa kláňali môjmu výtvoru. Čiže naozaj diabol aj takýmto spôsobom dokáže konať aj cez také pseudosveté veci, dokáže ťahať ľudí preč a v tomto prípade sa snažil rozbiť celú reholu a vlastne aj sa mu to čiastočne podarilo, keďže tú sestru, ktorú vlastne odhalili, že robila černú magiu, tak tá bola vyhodená z rádu, ale z neho odišlo aj ďalších pár sestier. Čiže naozaj je prípad, ktorým sa treba zamyslieť a zamyslieť sa aj nad tým, že nehľadajme tie mimo alebo nadprirodzené veci, tie rôzne zázraky, ale hľadajme sviatosti v katolíckej cirkvi, hľadajme Eucharistiu, svetú spoveď, hľadajme tradíciu katolíckej cirkvi. Sústredíme sa na svätých, sústredíme sa na Pánu Máriu a tak sa nestratíme. Tak, Erik, ďakujem veľmi pekne. Toto už bola tretia časť teda od otca Slavomíra Kostčevu, ako rozlišiť falošné zjavenia od pravých. Myslím, že také praktické. Verím, že každý z nás si z toho niečo zobral. Verím, že budú aj ďalšie príhovory. My sa vidíme, či už pri ďalšej relácii online, alebo pravidelne pondelky, každý druhý pondelok večer 21.00, relácia online špeciál, kde odpovedáme na otázky alebo na nejaké poznámky k týmto reláciám. Erik, ďakujem pekne, prajem ešte požehnaný čas. Požehnaný večer všetkým a pochválený by pán Ježiš Kristus. Páčila sa vám naša relácia online? Ak nás chcete podporiť, môžete tak urobiť platbou na číslo účtu Slovenského dohovoru za rodinu alebo pre platbu môžete použiť QR kód. Vďaka vašim milodarom vám môžeme sprostredkovať aj viac ako 20 relácií denne. Vďaka vašim príspevkom vysielame aj 31-dňový maratón 24-hodinového posvetného ruženca.
Vďaka vašim príspevkom vysielame aj 24-hodinové modlitby posvätného ruženca s našimi duchovnými pastiermi, otcami, biskupmi, kňazmi, reholnými rádmi a aj laickými spoločenstvami. Vďaka vašim milodarom môžeme technicky zabezpečiť aj živé vysielania, v ktorých sa aj vy s nami modlíte. Vďaka vašim milodarom vám môžeme priniesť hodnotné katolícke filmy a dokumenty. Ďakujeme vám za každý milodar. Modlite sa za nás.